Počas nasledujúcich pár minút sa s vami podelíme o vzrušujúce informácie, na základe ktorých môžete výrazne zlepšiť svoju finančnú situáciu a zároveň prispieť k zlepšeniu a ochrane životného prostredia. K tejto správe vás pozvala osoba, ktorá vás vníma ako podnikavého človeka, ktorý dokáže nasledujúce informácie správne zužitkovať. Forever Freedom International, teda FFE, je americká spoločnosť, je založená na princípe sieťového marketingu a pomohla desiatkam tisícov ľudí dosiahnuť ich finančné ciele. Doteraz bolo vyplatených na províziách viac ako 77 miliónov amerických dolárov. Presne tak, viac ako 77 miliónov dolárov. Tento fantastický úspech sme dosiahli vďaka distribúcii nášho jedinečného produktu v 227 krajinách sveta. Produktu, ktorý nikto iný nemá a ktorý každý potrebuje. Prečo? Pretože redukuje prevažnú časť škodlivých emisí z dopravy a znižuje spotrebu PHM. Dokážete si predstaviť, aký neuveriteľný je tento produkt? Na distribúciu produktov do celého sveta FFE využíva podnikanie z domu. Toto dáva ľuďom možnosť budovať svoj biznis spolu s touto globálnou multimiliónovou spoločnosťou. Prečo je FFE vhodné práve pre vás? Ľudia, ktorí hľadajú nové zamestnanie, sa zvyknú pýtať pár otázok, ako napríklad: je táto firma dostatočne dlhý čas na trhu? Je odmeňovací plán jednoduchý a zaručí mi okamžité príjmy? Je ten produkt niečím výnimočný? Je to niečo, čo ľudia chcú alebo potrebujú? Môžem začať aj okamžite? FFE vám môže na všetky tieto otázky a aj na mnohé ďalšie povedať áno. Dnes ľudia hľadajú podnikanie z domu na čiastočný úväzok, plný úväzok alebo dokonca príjmy, ktoré by zmenili celý ich život. Podnikanie z domu vám umožňuje kontakt s priateľmi a rodinou kedykoľvek chcete a taktiež vám dáva možnosť byť finančne nezávislí, plus máte na výber kde, kedy a s kým budete pracovať. Asi koľko zamestnaní vám dokáže ponúknuť takúto možnosť voľby? Primárnym cieľom FFE je zlepšiť život ľudí po celom svete, a to poskytovaním vzrušujúcich príležitostí ako pre osobný, tak aj finančný rast. Podporujeme výnimočné, pre zem prínosné produkty, aby sa tak zabezpečilo zachovanie prírodných zdrojov zeme a lepšia kvalita života budúcich generácií. Toto všetko dokážeme prostredníctvom prelomových produktov. V prvom rade, vďaka revolučnej MPG pracuje ako katalizátor v spaľovacej komore a tak významne pomáha redukovať škodlivé emisie, zatiaľ čo zvyšuje výkon motora a znižuje spotrebu PHM. Tento jedinečný produkt je základom, prečo spoločnosť FFE dosahuje také fantastické výsledky a je tak na poprednom mieste v obchode. Našťastie pre vás, niekto bol natoľko milý, že sa s vami o tieto informácie podelil. Tak prečo by ste mali váhať, či sa k nám pripojíte? Ste momentálne finančne zabezpečení? Zarábate peniaze alebo si vytvárate svoje vlastné podnikanie? Závisí váš príjem od toho, koľko pracujete alebo od práce niekoho iného? Máte významné a pasívne príjmy? Ste schopní držať krok s vašimi neustále narastajúcimi výdavkami? Môžeme vás naučiť, ako úspešne vytvoriť globálny biznis z pohodlia vášho domu, a to iba nasledovaním nášho jednoduchého a duplikovateľného systému, ktorý už teraz pracuje pre desiatky tisícov ľudí na celom svete. Ak ste zapálení pre vec a ochotní pracovať, potom je tu možnosť vytvoriť skutočne významný a pasívny príjem na celý váš život. Ak by ste chceli zistiť, ako si môžete vytvoriť skutočne dlhodobé finančné zabezpečenie s využitím úsilia tisícov ďalších, odporúčame vám urobiť ďalší krok, a to pozrieť si naše online video, ktoré vám poskytne ďalšie zaujímavé informácie. Takže ja vás všetkých krásne vítam na dnešnom živom vysielaní. Ja vás teda poprosím, predtým, aby sme mohli začať, napíšte mi dole do chatu, či je v poriadku obraz a zvuk.
malo by byť všetko OK. Košice, počujete, Martin, Prešov, fajn. Takže ja vypnem chat a môžeme začať. Takže ja vás ešte raz všetkých vítam, moje meno je Marek Michalák, som distribútorom spoločnosti Forever Freedom International. Ja vás budem sprevádzať necelou polhodinkou vysielaním s názvom Test Drive, kde si naozaj veľmi jednoduchosťou a s ľahkosťou a budeme sa rozprávať o tom, čomu sa my venujeme, aký významný projekt tu budujeme, s akými produktami tu pracujeme, ale taktiež, o čom sa budeme hlavne rozprávať, je to, aké máte možnosti vy z hľadiska obchodnej príležitosti. A práve tých vás, ktorí dneska tieto informácie oslovia, uvidíte v tom zmysel a budete mať chuť sa s nami do tohto podnikania pustiť, môžete sa stať našimi partnermi. Tí z vás, ktorí možno z hociakého dôvodu v tom nejaký zmysel nenájdete, samozrejme to nevadí, život ide ďalej, nájdete si možno niečo iné, ešte budete viacej stotožnení. Takže samozrejme to rozhodnutie už je potom len a len na vás. Ja chcem pozdraviť aj tých z vás, ktorí ste tu dneska prihlásení nie len zo Slovenska a Česka, máme tu ľudí z rôznych kútov tohto sveta a to je práve tá fantázia, keď sa nad tým zamyslíte. Nikam sme nemuseli dneska chodiť, cestovať desiatky kilometrov na aute. Každý sme v pohodlnom prostredí, možno niektorí doma, na hoteli, v reštaurácii, ale každý využívame jeden ohromný nástroj a tým je internet. A práve aj tento projekt celosvetovo budujeme cez internet a dáva nám to obrovské možnosti. Ja viem, ale že určite vy mnohí máte skúsenosti, ja taktiež s tým, že dneska je internet naozaj preplnený rôznymi hlúpostiami. Keď tam chceme nájsť niečo správne, tak sa musíme cez množstvo stránok preklikať, aby sme sa k tomu dopracovali. Lenže chcem zdôrazniť, že vy, čo ste dneska online, tak máte naozaj veľké šťastie, pretože tento projekt, táto spoločnosť nie je niečo nové, čo sa testuje, čo sa skúša na ľuďoch. Máme tu na silnú 8-ročnú spoločnosť, ktorá celosvetovo buduje obchodné centrá. Máme tu na unikátny produkt, ktorý dneska potrebuje každý a je otázkou času, kedy to bude používať celý svet. Ale čo je dôležité, máme tu systém, vďaka ktorému naozaj každý človek bez rozdielu vie tento biznis budovať. A práve vy, ktorí dneska pochopíte tieto informácie, nie len z pohľadu spotreby produktov, ktoré tu sú, ale práve z pohľadu tých možností, tej príležitosti, tak si viete v reále zmeniť svoj život, pretože táto firma naozaj dáva ľuďom ohromné možnosti. Takže to len správne pochopiť. Ja osobne sa venujem tomuto projektu už cez 4. rok a v tom období, keď sa ku mne dostali tieto informácie, tak som bol vodič z povolania, chodil som do práce, mal som svoje klasické zamestnanie, ale vedel som už vtedy, že to není tá cesta, ktorou sa chcem v živote uberať, lebo naozaj už v detstve som mal veľké plány, veľké sny, vízie. A vedel som, že tou cestou zamestnanca sa to jednoducho nedá dokázať. Človek celý život pracuje od rána do večera, nemal som čas na seba, na svoju rodinu, za málo peňazí mesačne. Hovoril som si jednoducho, že toto není tá moja cesta. A stále som veril, že musí niečo existovať vo svete, čo naozaj dáva ľuďom iné možnosti. Ako ten život si naozaj užiť a nie ho len prežiť. Takže toto boli tie moje začiatky, kedy ma raz môj známy oslovil, ktorý som bol akurát v práci, na ten deň naozaj nikdy nezabudnem, zazvonil mi telefón a povedal mi, že sa chce so mnou súdne stretnúť, že mi chce niečo predstaviť. Ja samozrejme som bol otvorený človek, pretože bol som otvorený aj príležitostiam, nakoľko som sa naozaj nejakú zmenu vo svojom živote urobiť. Tak som si ho vypočul a práve tam som začal čerpať prvotné informácie o celom tomto projekte. Čo mne najprv predstavil, bol hlavný produkt tejto firmy, produkt s názvom MTG Boost, takáto flaštička, možno niektorí to už poznáte, je to čoraz viacej známe medzi ľuďmi. A čo mne vtedy k tomu povedal, bolo to naozaj veľmi krátke stretnutie, povedal mi, že pozri sa, Marek, je tu produkt, ktorý keď použiješ do paliva do svojho auta, ucítiš ohromné zmeny, budeš z toho neskutočne nadšený. A ja si pamätám, že som ho vtedy stopol a hovorím mu, že kvôli prípravku do paliva si ma to zavolal. A on mi vtedy, na to nezabudnem, sa pousmial a povedal mi, Marek, keď to vyskúšaš, tak pochopíš tú silu toho produktu, pochopíš, čo je za tým ešte viacej. A ja som ho tak sledoval a hovorím si, že naozaj sa díva na to tak vizionársky, za tým niečo jednoducho musí byť. A na druhej strane, keď si hovorím, dlhé roky ho poznám, nemám mu prečo neveriť, tak som sa vtedy rozhodol ten produkt otestovať. Už po prvej nádrži na mojom aute, je to Renault Laguna 2 liter, naftový motor 110 kW, 2007 ročník, tak už po prvej nádrži som mal o mnoho lepší chod motora. Išlo to tak hladšie. Ale hovorím si, že tak, možno ja si to nejakým spôsobom namýšľam, že mi ten produkt nejako funguje, tak samozrejme testoval som ďalej, ale stále sa mi to zdalo, že to ide lepšie. Taký najväčší šok bol zhruba medzi
4. 5. nádržou tam som si doslova moje auto prestala poznávať. Ten výkon sa mi neskutočne zdvihol, hlavne pri akcelerácii do kopca, tam, kde som bežne chodil na trojke, dal som 5, auto nemalo problém ťahať z nízkych otáčok, čiže o mnoho vyšší krutiaci moment. Hlučnosť motora takisto výrazne nižšia. Celkovo chod motora sa zmenil. Ja som hlavne stavím pocit, že naozaj sedím úplne v inom aute. Takže po tejto stránke to moje nadšenie sa vtedy veľmi zvýšilo, ale čo mňa vtedy hlavne zaujalo ako vodiča s nízkym platom, bola tá úspora, ten väčší dojazd na jednu nádrž. Urobil som o 150 km navyše oproti predošlému stavu. A vtedy si hovorím, tak to niekde musela nastať chyba, to jednoducho není možné. Vzhľadom na to, aký je cenový náklad toho produktu, som si to vyrátal, bolo to niečo medzi 12-14 eur čistá úspora. A vtedy som sa naozaj postupne začal veľmi zamýšľať nad tým, čo vlastne dávam do toho auta, čo to je za produkt. Ako to, že o tom nikto nevie z mojich známych, z môjho okolia. Takže takto som si to postupne začal uvedomovať a samozrejme používal som produkt ďalej, stále sa mi ten dojazd zvýšil a vyšplhalo sa to až na hranicu 170 až 180 km na viac. Ale taký najväčší zlom, respektíve kedy som si skutočne uvedomil tú skutočnú hodnotu toho produktu, bolo, ak si dobre pamätám, medzi 9. a 10. nádržou, keď som bol na emisnom pracovisku a tí ľudia, keď mi merali emisie, 10 minút mi nevedeli namerať absolútne žiadnu dymivosť. Pýtali sa ma, čo mám v tom aute, že mám im to bližšie objasniť, že jednoducho v živote sa s ničím podobným nestretli, nulové emisie. Až po nejakých 10 minútach sa im podarilo namerať emisné hodnoty na 0,01 dymivosť na dieselovom motore. Ja mám pravdu povedať, ja som vtedy vôbec neriešil emisie, ekológiu, nebolo vtedy jedno, či mi to auto dymí, či mi nedymí. Pretože vtedy som ešte nevedel, čo vlastne emisie vo svete spôsobujú. Dneska už to viem. Ale istým spôsobom, to, ktorý vybudilo vo mne zvedavosť, tak som si hneď našiel starý emisný protokol z toho môjho auta a keď som porovnal tie výsledky, tak vtedy mi doslova blikla žiarovka, pretože ten rozdiel bol o presne 93% nižšie emisie. A vtedy si hovorím, že tak o takýto produkt musí byť vo svete dneska extrémny záujem. Mnoho ľudí som si predstavil, čo riešia ekológiu, mnoho ľudí, ktorí sú frustrovaní z cien za drahé pohonné hmoty. A vtedy som postupne začal v tom vidieť príležitosť a hneď na základe mojej vlastnej skúsenosti som sa do tohto biznisu pustil a začal šíriť informácie medzi ľudí. Tak ako som si myslel, že tie začiatky budú ľahké, tak boli ťažké, pretože nikto mi vtedy neveril. Každý sa mi smial, že či som sa zbláznil, že aké im hovorím výsledky, že to není možné dosiahnuť s nejakým produktom. Ale viete, už keď máte sami vlastnú skúsenosť, už keď sami máte niečo odskúšané, nikto vás nemôže presvedčiť, že to je inak. Ja som ich na jednej stránke chápal, pretože naozaj vo svete bolo už množstvo hlúpostí a človek už je niekedy otrávený z toho všetkého. Takže je ťažšie možno presadiť niečo, čo naozaj funguje. Ale povedal som si, je to čas. Dneska po 4 rokoch všetci tí ľudia, ktorí sa tomu smiali, boli skeptickí. Tak zhruba 90% z nich to už používa a každý má pozitívne výsledky. Bez rozdielu, či to dávajú do naftového motora, do benzínového, do LPGčka. V každom motore ten produkt funguje stejnako. A to je tá fantázia. Ja chcem tiež za chvíľočku aj vás poprosiť, aby tí, ktorí máte skúsenosti s týmto produktom, nachystajte si takú svoju krátku referenciu a ja za chvíľočku otvorím chat a môžete sa s nami o to podeliť. Aby som vám bližšie objasnil, čo je MPG Boost. V prvom rade chcem, aby ste pochopili, že to nie je žiadne aditívum. Aditíva, klasické prípravky, len upravujú vlastnosti paliva. Toto je tzv. Tekutý biokatalizátor, ktorý sa neorientuje na palivo, ale priamo upravuje spalovací priestor v motore. To znamená, že my palivo využívame len ako taký nosič, ktorý má za úlohu preniesť túto látku do spalovacieho priestoru. Pri výbuchu sa tie látky aktivujú a začne sa vytvárať tzv. Mikrokatalytická vrstva, ktorá sa naviaže na kov, zmení povrchové vlastnosti a ten výbuch je omnoho efektívnejší a nastáva čisté spaľovanie. A všetky tie výsledky, ktoré to prináša, vieme, že keď niečo lepšie začne spaľovať, idú dole emisie, v tomto prípade cez 90%. Palivo je lepšie využité, to znamená, máme komerčný priemer zníženia spotreby okolo 20%. Motor sa nezanáša a ten výkon, to naozaj oceníte každý z vás, kto si svoje auto dobre poznáte. To človek naozaj musí zažiť, aby to pochopil. Takže len nech ja nerozprávam o tomto produkte, otvorím teda dole chat a môžete mi napísať svoje referencie, môžeme si ich pár prečítať, uvidíme, koľko stihneme.
Fajn, takže pomaličky to nabieha. Takže Veronika Jochmanová z Brna, Ford Mondeo 1.8 turbo diesel 97 ročník, od decembra 2013 používa MPG Boost, spotreba zo 7,8 litra na 6 litrov a klesá dál. A znížila sa dymivosť a zvýšil výkon. Výborné výsledky, výborne, ďakujem. Ďalej máme Marika Petrova z Košíc, Hyundai i30, rok výroby 2008, o 3000 km používam MPG produkty. V súčasnosti mám najazdených vyše 105 000 km na produkte a mám zníženú spotrebu zo 6,2 na 5,4 litra na 100 km. Mám skoro nulové emisie. Fantázia, ďakujem. Ďalej máme Peter Petrov z Košíc, môj známy z Maďarska má Renault Clio 1.5 DCI, má zníženú spotrebu o 11 až 14% na 100 km. Používa MPG Boost. Ďalej máme Mirka Lamošová z Martina, Honda Civic 1.5 VTI 2000 ročník. Pred používaním MPG Boost bolo 6 litrov na 100 km, teraz používaním MPG technológie spotreba 4,8 na 100 km, čo je krásna 20% úspora. Auto je tichšie, výkonnejšie a nedymí. Na emisnú kontrolu sa ešte len chystám. Produkt a hlavne jedinečnú príležitosť každému odporúčam. Výborne, ďakujem. A môžeme si ešte jednu prečítať, takže Natáška Homajsterová z Košíc, používam MPG produkt už 7 rokov, na mojom BMW 325 štvorkolke je to automat. Spotreba paliva mi klesla z 15 na 11 litrov na 100 km, čiže tankovanie približne každej 5. nádrž mám zadarmo. Emisie mám nemerateľné, čiže nulové. Výborne, ja vám ďakujem za vaše príspevky, nebudeme si všetky čítať, nemáme až toľko priestoru. Samozrejme pre tých z vás, ktorí ste zvedaví a máte chuť sa trošku viacej tých referencií dočítať, tak systém na Playa TV máte potom na to vyhradenú sekciu. Takže tu ste mohli vidieť ľudí, ktorí niektorí už dlhšie používajú, niektorí kratšie a vidíte, aké výhody z toho čerpajú. Či je to z hľadiska toho výkonu, z hľadiska úspory, niekomu to robí 10, niekomu 15, niekomu 20% nižšie spotrebu. Ale vzhľadom na to, ako sa ten produkt dávkuje a koľko vychádza, už pri 10% je to naozaj veľmi zaujímavé číslo. Ja len chcem vyzdvihnúť tú najväčšiu hodnotu, ako má MPG Boost. Mohli ste to vidieť v niektorých prípadoch. Emisie skoro nulové. Tí ľudia na emisných pracoviskách sa už divia, čo my s tými autami robíme. Majú problém odmerať nejaké emisie. Ja viem, že možno niektorí z vás to vôbec nezaujíma, možno vám to je tiež jedno, či vám to auto dymí, či vám nedymí, možno neriešite ekológiu, ale to je len preto, že nemáte o tom informácie. Ja už dneska viem, čo spôsobujú emisie. Vidíme to vo svete, vidíme, čo sa deje vonku s počasím. To je práve ten odraz tých škodlivých látok. A keď si uvedomíte, že tento produkt znižuje emisie takmer na nulu, cez 90%, a my už dneska vieme na základe týchto výsledkov, že celý svet bude jazdiť na MPG Boost, to už je jasné. Takže okrem toho, že ten produkt šetrí peniaze na palive, to je len bonus. Ale tá skutočná hodnota je tá, že robíme niečo pre životné prostredie a čistíme doslova ovzdušie na celej planéte. A verte mi, za pár rokov to pocítime my, pocítia to naše deti a naše ďalšie budúce generácie nám za to budú naozaj veľmi vďačné. Takže máme tu naozaj jednu veľmi významnú ekologickú misiu, pôsobíme celosvetovo, máme na to systém, máme na to možnosti a teraz hľadáme tých správnych ľudí, ktorí to naozaj pochopia. A pochopia celú túto myšlienku a víziu, ktorú tu máme. Samozrejme vy si môžete ten produkt užívať na svojich vlastných vozidlách, všetky tie výhody, ktoré to prináša. Ale ako som povedal, môžete sa stať našim partnerom a vytvoriť si tu svoj vlastný biznis. Čo k tomu potrebujete, aby ste mohli začať spoluprácu s spoločnosťou FFI, je samozrejme sa zaregistrovať, vytvoriť si svoj starter kit za 23 €. Za tieto peniaze už vy získavate vlastnú webovú stránku, vlastný celosvetový internetový obchod v takmer všetkých svetových jazykoch, máte tam vlastnú webovú kanceláriu, kde máte komplet všetko potrebné k tomu, aby ste vedeli tento biznis budovať. A čo vlastne ešte k tomu potrebujete, je v podstate počítač, internet a môžete budovať tento biznis celosvetovo. Takže pracujeme naozaj z pohodlia, z domu a nemáme absolútne žiadne obmedzenia. Takže za 23 € začínate v tomto biznise a máte 3 možnosti, ako tu viete zarábať peniaze. Prvá tá možnosť, respektíve výhoda je tá, že vy už ako partner máte prístup ku všetkým produktom, ktoré spoločnosť FFI ponúka za veľkoobchodné ceny. My tu nemáme len MPG Boost, aj keď je to nosný produkt, ale máme tam rôzne špičkové ekologické produkty, nanotechnológie. Predstavte si, že s jednou takou malou fľaškou si viete vyčistiť špinavé auto bez použitia jedinej kvapky vody.
To sú všetko moderné patenty. Sú tam doplnky výživy, zdravá káva na báze huby reishi, čínsky čaj dlhovekosti, rôzne antioxidanty, ktoré sa využívajú v kozmetických programoch a množstvo ďalšieho. Takže verte mi, je z čoho vyberať, pretože naša spoločnosť práve vyberá produkty, ktoré majú svoju unikátnosť, ktoré sú niečím významné. A každý z vás, kto má tento starter kit, tento internetový obchod vytvorený, tak on má práve zložený z týchto všetkých produktov. Vy si potom viete už ako partner MPG Boost zadovážiť za 41 €, vychádza vám to až na 3900 litrov paliva, to znamená pri 10%, keď si predstavíte, že tú fľašku miniete, viete na tom jednom produkte ušetriť skoro 600 €. Pri 20%, čo máme priemer, je to cez 1000 € na tom jednom produkte. Takže toto je tá prvá výhoda. Druhá tá výhoda je tá, že nič tu nemusíme predávať, nemusíme mať žiadne skladiska produktov. Všetko robí za nás systém, spoločnosť a samozrejme internet. Keď niekto bude od vás chcieť produkt, pretože vy budete mať výsledky, nejaký váš známy vám povie, tak daj sem, ja si to chcem tiež kúpiť. Vy mu môžete dať len svoj internetový obchod, tam si vie naklikať, čo potrebuje, firma mu to pošle, ale keďže ten obrat prebehol cez vašu stránku, vy ste z toho zarobili peniaze. Tá tretia možnosť, ktorá tu je tá, že sa rozhodnete budovať tento biznis vo veľkom. Keď budujete biznis vo veľkom, tak práve tam viete dosiahnuť skutočné príjmy, pretože v tom prípade ste percentuálne odmeňovaní zo všetkých obratov tých produktov, ktoré spôsobia všetci tí ľudia, ktorým o tom poviete. A vieme, že dobré informácie sa šíria veľmi rýchlo, oni to zdieľajú ďalej a postupne budujete samospotrebnú sieť produktov. O tom sa ešte taktiež dozviete, ako to celé funguje. Takže čo vlastne vy robíte v tomto biznise, aby ste to správne pochopili? Už keď si predstavíte, že jazdíte na MPG Boost, máte tie výsledky, o ktorých sa dneska bavíme. Verím tomu, že si to nenecháte pre seba. Budete zdieľať tú informáciu ďalej medzi vašich známych, priateľov, kolegov a niekto vám povie, tak daj sem, ja chcem tiež ten produkt. Dáte mu svoju internetovú stránku, tam si to vie sám kúpiť. Ale keď oslovíte človeka, ktorého osloví aj vízia tohto projektu, tak tento človek sa môže stať vašim partnerom v tomto biznise a spoločne budujete tento biznis alebo tento projekt. O tom, ako to celé funguje, čo sa týka budovania biznisu vo veľkom, tak o tomto sa ešte budeme rozprávať inokedy, pretože naozaj tých informácií je trošku veľa a to vysielanie, kde sa bude bližšie rozoberať celý obchodný systém, aby ste to všetko naozaj pochopili, tak toto bude v stredu večer o 8 hodine v jednom špeciálnom vysielaní, ktoré sa volá tréning, ako zarobiť už $1000 do prvého mesiaca. Tam sa všetky detaily ohľadne obchodného plánu dozviete a budeme sa o tom bližšie rozprávať. Ja ale naozaj chcem, aby ste pochopili, že každý má na to budovať tento biznis. Toto není biznis o motoroch, len o autách. Tu je jedno, či ste žena, či ste muž, či máte skúsenosti. Máme tu jeden ohromný nástroj, systém Playa TV, ktorý robí 90% práce za nás. Vy dneska môžete vidieť naživo, ako to celé funguje. Tí ľudia, ktorí vás dneska pozvali, vám nič nemuseli bližšie vysvetľovať podrobnosti. Dali vám krátku informáciu, svoj systém Playa TV, každý máme svoj pod svojím menom, niekto má auto.playa TV, niekto má mpg.playa TV, každý máme svoj systém. Vás ten systém krásne krok po kroku prevedol až sem na toto vysielanie. Tu sa vám všetko predstaví a je na vás, čo si vyberiete. Či si chcete užívať len výhody produktu, byť len samospotrebiteľ, alebo sa chcete do tohto biznisu pustiť a pracovať na to. To je na vás. Takže vy, keď sa rozhodnete tento biznis budovať, vy si tiež aktivujete svoj vlastný systém Playa TV a potom v čom spočíva vaša práca. Takže, keď si to zhrnieme, už používate produkt, máte všetky tie výhody z toho, chcete sa o tom podeliť s vašimi známymi, tak ich len pozývate do svojho systému Playa TV na takéto vysielanie a dáte im na výber a nech sa rozhodnú, ako chcú oni. Samozrejme, stane sa vám, že keď tam niekoho pozvete, môže to byť človek úplne skeptik, uzavretý voči informáciám. Niekoho, koho tam pozvete, tak môže to byť človek, ktorý si len kúpi produkt z vašej stránky, aj to je fajn, budete mať novú referenciu. Ale stane sa vám aj to, že keď tam niekoho pozvete, tak bude to človek, ktorý je vnímavý, vie, čo sa vo svete deje, oslovia ho tieto informácie a stane sa vašim partnerom v tomto biznise. A už spoločne potom na tom pracujete. Takže takto jednoducho každý dokáže tento biznis budovať. Všetky peniaze a všetky provízie, ktoré tu nám zarábame, tak dostávame na takúto špeciálnu bankomatovú kartu
ktorú spoločnosť FFI posiela bezplatne všetkým partnerom a z tejto karty si vieme vyťahovať peniaze z ktoréhokoľvek bankomatu na svete. Jedna ďalšia obrovská výhoda. To už koľko si odtiaľ môžete vyberať, to závisí od vás. Tu naozaj pochopte, že toto nie je žiadne zamestnanie. Tu nemáte nejakého šéfa, ktorý vám niečo rozkazuje, diriguje, že musíte niečo splniť do nejakého obdobia. Tu vy, keď si otvoríte svoj starter kit, vy ste v podstate majiteľom svojho vlastného internetového obchodu a je na vás, akým tempom ho budete rozvíjať, koľkým ľuďom o tom poviete, koľkých ľudí pozvete na takéto vysielania. Vy sami si určujete tempo. Takže vy tu môžete zarábať 2000, 7000, 15 000 dolárov mesačne a o mnoho viacej. Nemáme tu strop, nemáme tu žiadne hranice. Takže ako ten biznis budete budovať, to závisí naozaj len na vašej aktivite. Samozrejme sú tu ľudia, ktorí vám budú pomáhať a ktorí vám budú radiť, ako to správne robiť. Takže už je na vás, akú cestu si potom vyberiete. Takže keď to celé zhrniem, je to len o tom, aby ste mali vlastnú skúsenosť produktu, aby ste vedeli, o čom rozprávate, keď hovoríte o produkte. Ak nemáte auto, tak si nájdete niekoho v okolí, kto auto má, aby ste mali potom svoju vlastnú referenciu. A ten druhý krok, už keď chcete tých ľudí oboznámiť o tomto, len ich pozývate do systému Playa TV a ten systém urobí celú tú prácu za vás. Čiže ohromná úspora času. Tento systém Playa TV, v ktorom sa momentálne nachádzate, tak už vás ako partnera potom vychádza na 3 mesiace 24 eur. Takže celý tento biznis, vrátane tohto nástroju, začínate s investíciou 47 eur a môžete začať i hneď budovať tento biznis. Samozrejme chcem naozaj odporúčiť tí z vás, ktorí si vytvoríte tieto licencie, aby ste pochopili, ako správne tento biznis budovať, tak vysielanie, tréning, ako zarobiť $1000 už do prvého mesiaca je naozaj preto to veľmi potrebné, aby ste sa toho zúčastnili, aby ste všetko lepšie pochopili. Takže čo poviem na záver? My sme naozaj, priatelia, ešte len na začiatku jednej obrovskej celosvetovej revolúcie. Ja vidím, čo sa deje za dobu 4 rokov, keď sa ja venujem tomuto projektu. Veľké veci nastali. Pred 4 rokmi nikto o tom nepísal, málo ľudí to poznalo, bola tá cesta o mnoho ťažšia. Dneska po 4 rokoch, keď si človek otvorí internet, YouTube, dáte názov produktu alebo názov tejto spoločnosti, tak nájdete množstvo rôznych diskusných relácií z celého sveta, kde sa o tom intenzívne rozpráva. Pretože aj z hľadiska výsledkov toho produktu nemáme absolútne žiadnu konkurenciu. A to je jedna obrovská výhoda aj z pohľadu budovania biznisu. Vy keď sa rozhodnete s nami spolupracovať, môžete začať samostatne alebo ako celá rodina. Ja poznám množstvo rodín, taktiež moja rodina. Všetci sme zapojení v tomto projekte a budujeme tento biznis v podstate len tým, že zdieľame medzi ľudí to, čím sme my sami spokojní. A toto zvládne každý. Taktiež si treba uvedomiť, nepotrebujete tu mať auto. Pracujeme naozaj z pohodlia z domu, na to si tiež treba zvyknúť. Taktiež z hľadiska vzdelávania, vzdelávacie programy. Všetko zabezpečujeme cez systém Playa TV pre všetkých partnerov, takže po tejto stránke je naozaj všetko prichystané a všetko zabezpečené. Máme tu jednu obrovskú podporu úžasných majiteľov firmy. Ja za dobu 4 rokov naozaj som tu zažil také veci, o ktorých sa mi možno nikdy predtým ani len nesnívalo. Bol som bezplatne v Las Vegas, na Cypre, Montenegre. Teraz 30. odchádzame na jednu z najväčších lodí tohto sveta, na plavbu po Stredomorí s majiteľmi, s vedením firmy. Je to celosvetový meeting. A toto všetko nám platí firma. Samozrejme, nie je to zadarmo, je to bezplatne. Človek musí vyvinúť nejakú aktivitu, aby sa takéto dovolenky zúčastnil. Ale takéto možnosti tu sú. Takže už ich využijete, to je len na vás. Takže ak chápete tieto informácie, ak vám dáva to zmysel, ak si uvedomujete, že tento biznis je spojený s ropou, čo je naozaj obrovský trh, a máte chuť sa s nami do tohto biznisu pustiť, povedal som, že môžete sa stať našimi partnermi. To znamená, teraz keď skončí vysielanie, budete všetci presmerovaní naspäť do systému Playa TV a budete tam mať jednu novú možnosť. Tlačidlo začať biznis. Cez to tlačidlo si viete vytvoriť svoj vlastný starter kit a vlastný nástroj systém Playa TV. Samozrejme, máte tam ku všetkému návody, ale ak vám náhodou nebude niečo jasné, kontaktujte ľudí, ktorí vás dneska pozvali a verím, že oni vám už poradia. Takže toľko to odo mňa, ja sa s vami lúčim, prajem vám veľa šťastia a príjemný zvyšok večera. Majte sa pekne.